smútok, ktorý cítime potom, čo chladnokrvný fanatik vzal život dvom mladým ľuďom, bude trvať ešte veľmi dlho. Matúš a Juraj nikdy nezabudneme. Chcem dnes pripomenúť, že máme jeden recept na nenávisť, ktorý je okamžitý a účinný. Naše slová majú veľkú moc. Ľudia vo verejnom priestore, dávajme si prosím veľký pozor na to, ako s LGBTIQ plus ľuďmi hovoríme, aké odkazy im v politike posielame. Každý z nás nielen môže, ale hlavne musí byť hrázou proti posmeškom, zraňujúcim narážkam a podlej nenávisti. Ohraďme sa proti neslušným slovám a postavme sa za ľudí, na ktorých iní útočia. Ako politici musíme prichádzať aj s opatreniami, ktoré uľahčia život našim LGBTIQ plus spoluobčanom, susedom či priateľom a skutočne zrovnoprávnia ich každodenné fungovanie. Máme voči nim dlhodobý dlh, ktorý je na čase splácať, zvlášť v krajinách, ako je Slovensko. Dámy a páni, verím, že na to máme. Ďakujem.